prvom polčase boli lepším tímom, ujali sme sa vedenia, potom sme dali druhý gól po peknej akcii a druhý polčas už nás domáci zatlačili na našu polovicu, začali nakopovať lopty, dostali sa do nejakých príležitostí. My sme sa ale tiež proti útoku, myslím, trikrát dostali do 100% šance, ktoré sme nepremenili a som veľmi rád, že sme dneska získali dôležité 3 body, lebo sme vedeli, že to nebude ľahké, že domáci do toho dajú všetko. Prvý zápas chcel sa odlepiť od na tabuľky a aj zápas to potvrdil, že boli veľmi dobre na nás pripravení a som veľmi rád, že sme to nakoniec uhrali a že si odvážame 3 body od nejakého supera. Tak Prešov sa predstavil hlavne prvý počas naozaj v skvelej forme. Tomu to super kombinovalo, super hralo. Napriek tomu sme mali 2 čisté gólové šance, dostali sme 2 góly a v druhom počase sme totálne zmenili systém. Hrali sme na 3 obrancoch, už sme zjednodušili. V závere zápasu už sme mali na hrote troch hráčov, 2 vysokým útočníkom prišiel ešte stoper. Myslím si, že sme si v druhom počase zaslúžili dať nejaký gól, zahodili sme veľa šancí. Mňa potešilo, samozrejme všetci sme chceli body, ale potešila ma odozva, ktorú počúvam bezprostredne po zápase, že to bol najlepší druhý počas, aký sa po druhom čase v Liptovskom Mikuláši odohral. Ja veľmi pekne ďakujem tým hráčom, ako pristúpili k svojim povinnostiam. Nie je jednoduché prísť aj tým novým do posledného mužstva tabuľky, do beznádejne posledného. Nie je jednoduché pre tých ostatných, ktorí možno boli zvyknutí na iných spoluhráčov alebo na umiestnenie tabuľke hrať tejto súťaži z posledného miesta. Ale poviem vám, že som pyšný na to, aký výkon predviedli, pretože znova zopakujem, dnešný Prešov klobúk dolu, hlavne prvý polčas a druhý polčas, keď sme im boli schopní narobiť také veľké problémy s viacerými šancami, tak si myslím, že to bol taký nadštandardný druholigový zápas, ktorého mám radosť výkonu, bohužiaľ nemám radosť bodov.